Takže přátelé, já vás zdravím u dalšího Giuseppe podcastu. Tentokrát máme content creatora, youtubera, EAFC, lomeno FIFA, nevím jestli ještě přidat fotbalového content creatora. Trošku, hej, poslednou dobou. Ano. OK, takže tady máme Fuziho. Fuzi, děkuju moc za tvůj čas a vítej tady u nás. Díky, že si ma pozval. Není vůbec zač. Já upřímně, už jsem to říkal dneska na streamu, já vůbec jakože, když vypnu stream, je asi poslední, co bych jako vyhledával, je FIFA a jakoby YouTubeový videa, takže i pro mě to bude jako celkem neznámá. Já vím, že totiž seš na YouTube působíš strašně dlouhou dobu, já včera jsem si dělal research a došel jsem člověče k tomu, že snad teďka na konci listopadu bude to 12 let od té doby, co máš YouTubeový kanál založený. Nevím, jestli 12 let už tak natáčíš. Ja som natočil prvé video na Vianoce v roku 2012. OK. Doslova, že 24.12.2012. Doteraz je to video na mojom hlavnom kanáli, je to proste Minecraft. OK. Mal som tam 9 rokov vtedy. Ty brďo. No takže vlastně ty už jsi považovaný za takovýho jako OG membra, co se týče jakoby té scény, nebo minimálně jakoby té FIFA lomeno EAFC, protože přeci jenom těch content creatorů zase jako není tolik, dejme tomu s nějakýma jakoby solidníma číslama. Ale co by mě jako zajímalo, tak na Slovensku ty se vlastně jakoby dáš považovat za jedničku, ne? Protože já upřímně se přiznám, že kromě tebe, tak slovenského jakoby FC content creatora neznám. No, jediný, o kom viem, tak je proste Smilo, sorry, neviem, jak sa číta. Jo, počkej, ano. To je jediný, o kom viem, že existuje a že točí, ale on tuším točí hlavne futbal, mám pocit. Že není tak dedikovaný akože FCčku a FIFA, ako aj v minulosti. Čiže to je jediný, o kom viem. Mako zvykol dávnejšie niečo točiť. Jo, ten chodí aj ke mne na stream, áno. Jo, takže tak. A na Slovensku reálne nepoznám nikoho. Asi. Ak som niekoho nezabudol. A jak ses vlastně jakoby dostal k tomu natáčení jako na YouTube? Proč zrovna jakoby tvorba videí, dejme tomu? No, hovorím, ja som proste bol malé decko, čo sa nudilo, čo hralo proste Minecraft a tak ďalej. Ti vravím, že v 9 rokoch, hej, som proste uploadol prvé video. Takže som bol klasický, ten taký Minecraft kid vyslovene, ktorý proste vyrastal na youtuberoch ako napríklad Pedro, ak poznáš. Tak proste na ňom som vyrastal, Gogo, proste chápeš, tá klasická československý pík by som povedal v rámci YouTube. A hovorím, myslím, že Pedro bol taká moja hlavná inšpirácia, že proste som sledoval jeho let's play na Minecraft, jak decko, ma to hrozne bavilo, tak som si povedal, že proste, tak keď to viem vytvoriť aj ja si kanál, tak ako prečo tam niečo proste nehodím, hej, je to absolútna katastrofa, tie prvé videá, fakt, že ako hrôza. A sú tam furt ešte na tom kanále? Sú tam, ja som nikdy nič nemazal. Doslova nikdy som nič nemazal, nič som nedával ako súkromné, iba keď YouTube zmazal kvôli copyrightu, napríklad mi veľa videí, hej, spätne. Lebo ako decko som ešte ani nemal monetizáciu, takže som tam proste hádzal všetko. Ale hovorím, prvé video je Minecraft Mesto SK, či jak sa to volá. Vidím, no. No, hej, tak to som iba točil telefónom. Áno, proste takéto sračky, vyslovene. A vravím, no, takže proste som bol decko, čo sa nudilo, videl som, že ostatní natáčajú, tak som si proste povedal, že tak čo tam proste hodím. Jo, proste hovorím, vyslovene som sa nudil, tak som tam proste hádzal niečo. Tak takto som sa k tomu dostal, v podstate. No a potom ten přechod jakoby na fotbalovú hru, na FIFU? No, to bolo až v roku 2014, tuším, hej, 2014. Ja som proste sa celkovo k futbalu som sa dostal úplnou náhodou. Keď chceš, tak môžem ti to vysvetliť, ale to je trošku nadlhšie. Když tady nebudeme jako reálně na jedno téma hodinu, tak klidně jako to můžeš nějakým způsobem. To nebudeme. Okay. Ale ja som sa proste dostal celkovo aj k futbalu úplne náhodou. Ja nemám vôbec proste nikoho v rodine, koho by nejak moc zaujímal futbal a celkovo ani hokej, proste šport celkovo vôbec. Takže ja som sa tomu dostal úplne čistou náhodou. Jedného rána, keď som bol decko, neviem koľko som mal presne rokov, možno 10, možno 11, 10 asi nejak, tak proste bola pustená telka, rodičia proste pustili len do kulisy proste telku. Hej? A bol tam spustený športový kanál, tuším Sport 1 alebo Sport 2, čo máte aj v Česku. A bola tam repríza, proste El Klasika. Tam proste bola pustená. A ja som raňajkoval ako decko, len som proste čumel do telky, raňajkoval som popri tom.
Ale som si tak povedal v hlave, že počúvaj, tí modro-červení sú mi sympatickejší, tak tým budem fandiť. Len som sa nudil proste, vieš, že som len kúkal proste popri raňajkách. Predtým som vôbec nesledoval futbal. Tak som proste akože fandil, že Barce. Prehrali sme vtedy to El Clasico a odvtedy, to bol môj prvý kontakt s futbalom, som proste si tak začal viac zisťovať, že aha, takže to bola Barcelona, aha, takže tam hrá nejaký Lionel Messi, aha, jasné. A potom pár mesiacov na to som proste sledoval už aj youtuberov ako Vrote Show, KSI a tak ďalej. A zistil som, že takže oni hrajú takúto futbalovú hru, volá sa to FIFA. Tak idem si to kúpiť na PS3, FIFA 14 som si kúpil. A vtedy to začalo, že som z toho natočil aj video, vtedy som točil všetko random, proste ako všetky možné hry. Tak som proste vo FIFA 14 som natočil svoje prvé video z FIFA a vlastne odvtedy som sa tak viac zažral aj do futbalu a aj do celkovej FIFA. Úplne takto random. Okay. Takže vlastne nikdy si ani akoby fotbal předtím nehrál, dejme tomu. Akože jasne, v škole sme to možno hrali, ako už si nepamätám, keď ale za som bol prvák, druhák. Ale za nejaký tým, že bys chodil jako na tréninky pravidelne, tak to ne? Vôbec. Okay. Takže vravím, úplná náhoda. Ale to je fajn, že vlastně jakoby k tomu klubu si najdeš takovou jako přirozenou cestou, že jim nefandíš jakoby proto, že jsou dobří, protože o tom prakticky jakoby nevíš nic. A nemůže tě jakoby někdo nařknout z toho, že jsi jako plastický a tak podobně, jak je to teďka, já nevím, s Manchesterem City a podobně. Samozřejmě Barca v té době byla asi jako vynikající. Samozrejme, ale ja hovorím, to bola úplne že náhoda, keby tá telka nebola pustená. Nechápeš, že tam je prostě nejlepší fotbalista na světě a jsou tam peníze a několik let prostě vyhrávají tituly a ligy mistrů a podobně. Ty to vlastně jakoby neřešíš, ty to máš jenom tak jako přirozeně, hele, líbí se mi jejich dresy. Tak reálne proste, vravím, fakt, mňa by to zaujímalo, že ako by to dopadlo, keby proste vtedy rodičia nepustili tú telku. To by bol extrémny butterfly efekt, že ja by som sa reálne asi k ničomu z tohto, možno by som sa k tomu nikdy nedostal. Neviem, netuším, hovorím, nemám nikoho v rodine, koho by to tak zaujímalo. No a když vlastně jakoby od té FIFA 14 vlastně natáčíš ten content z toho, tak momentálně se dá o tobě jakoby říct, že jsi vlastně full time jako content creator, že tě vyloženě živí jako tohlensto, nebo musíš mít jakoby přitom něco? No, že nevím, jaká je tvoje momentální situace, jestli bydlíš jako u rodičů nebo sám. Jo. Ja som stále študent, bývam u rodičov a študujem na diaľkovo, akože proste kombinované štúdium v Zlíne, UTB, Univerzita Tomáše Bati. Takže hovorím študent a proste mám to akože dohodnuté s rodičmi, že akože kým študujem, tak ešte sú v pohode s tým, že jednoducho dobre, môžeš zostať, toto. A popri tom si robím toto, čiže vlastne nemám v tejto chvíli žiadnu brigádu, žiadny polovičný úväzok, nič. Lebo proste dokáže mi toto pokryť všetky náklady, čo proste potrebujem. Hej, že ako keby som sa v tejto sekunde aj odsťahoval, tak asi by som sa vedel. Jo, akože to som sa chcel zeptať práve, no. Hej, že vedel by som sa o seba postarať, ako tie základné veci a všetko toto, čiže jo. Takže vlastne tvůj největší jako zdroj příjmu je samozřejmě YouTube, nevím, jestli tam jsou nějaké ještě spolupráce, nějaké jakože bokovky, nebo... Jo, mám pravidelnú spoluprácu s Ergolom, občas sú tam proste nejaké tie integrácie, hej, že proste na jedno videjko niekto ma osloví a tak ďalej. Veľmi málokrát aj na Instagrame občas niečo mám, ale hej, ten najhlavnejší zdroj príjmu sú, by som povedal, že asi čisto, že reklamy a potom ešte veľká časť tých príjmov sú napríklad členstvá na YouTube, hej, proste keď streamujem tam a tak ďalej, ale najväčšia časť príjmov v 90% času sú reklamy, ako proste YouTube. No a měl si vlastně za to v období, co si už nějakým způsobem do toho jako pravidelně šlapal a vydával si ty videa, tak měl si třeba jakože pocit, že tě to nějak jako opustilo ten zájem, že jsi říkal, jako jestli to má cenu, nebo jestli jsi měl nějakou třeba jako mini pauzu, nebo od té 14 fakt jakože pravidelně jakože sypeš ten content. Víš čo, ja vlastne ja som to proste točil, hovorím, čisto, že ma to bavilo. Proste v tej dobe ešte to ani nebolo, ako keby nevedel si, ja som to aspoň nevedel, že by sa tým reálne dalo živiť. Myslím si, že väčšina ľudí v tej dobe proste ani nevedelo, že to môže byť akože niečo fakt udržateľné. Takže ja som to fakt mal ako koníček. Monetizáciu som si spustil reálne asi nejak, teraz neviem, či 2015, myslím, že som si to spustil a mal som tam proste, že 3 € mesačne, vieš, a takéto. A tak proste, ako hovorím, ja som to robil čisto fakt, že ma to bavilo. A potom že som potom z toho videl, že reálne niečo z toho aj je, tak to bol fakt ten taký bonus, že kámo, že super, ja si za to môžem kúpiť proste PS4, hej, že môžem si za to kúpiť postupne, keď si našetrím niečo, proste, že ja som bol, hovorím, decko a nemal som vtedy nič, proste žiadny príjem, takže to boli len také ako malé vreckové
A ja som to fakt bral iba ako bonus, že ja by som to robil aj bez toho v tej dobe. Jo, samozrejme, že v dnešnej dobe, v tejto chvíli, už by som asi v tom to nerobil, keby z toho nebolo absolútne že nič, ani cent. Možno by som to robil, ale už iba v takej akože forme, že občas niečo by som hodil, ale nie, nemal som nikdy také, že joj, nerastie mi to, joj, nebudem sa vedieť tým živiť nikdy proste, lebo hovorím, postupne fakt, ja som začal tak skoro, že som vlastne nad takými vecami ešte nerozmýšľal a potom, keď už som sa dostal do toho veku, že že niečo by už bolo treba platiť, tak už som mal ten príjem z toho relatívne fajn, že vlastne nikdy som si nemusel ani hľadať nejakú, že brigádu alebo niečo, že toto mi vlastne stačí v tejto chvíli. Takže popri tom si študujem a potom sa uvidí. A nikdy si jako nebyl nějakým způsobem jakože na ty čísla, že by si vyloženě si říkal, hele, tohle video prostě musí mít 10 000, 15 000, nebo když to nebude mít prostě, tak budu smutný. Nikdy se jako takhle nějakým způsobem na to jako nepohlížel. Samozřejmě všichni to jakoby chceme, aby to mělo co největší dosah. Jasné. Ale nebyl to nikdy třeba jakoby tvůj nějaký jako největší push, že bys prostě byl zklamaný z toho, kdyby to náhodou ty čísla jako nemělo? Najprv vôbec, čo si tak pamätám, tak fakt možno tak počas FIFA 18 alebo FIFA 19 myslím, že keď mi to tak trošku viac už vystrelilo, tak vtedy som tak prvýkrát pochopil, že toto má potenciál, tak som si iba dal, hej, že nejaké ciele, že ja neviem, chcem, aby na každom videu som o rok, dva mal aspoň 5000 zhliadnutí alebo niečo také. To si len tak pamätám, že to som si už tam bol nejaký taký kalkul, že bolo by super, keby, akože ciele som si iba dával, hej, že toto by bolo super, keby som dosiahol, ale nie, ako nikdy som nešiel v minulosti proste tak nejak, že po čísla, že joj, musím toto, jo. Teraz v dnešnej dobe mňa skôr štve, neviem, či aj ty to tam sleduješ na YouTube, mňa štve tá vecička, čo tam je 1 z 10, keď máš videá, že ti to ukáže, ako ti performuje video, nové. Od jednotky po desiatku. Myslím, že jo, ano, že ti to ukazuje, tak že ta míra těch prokliků, ta doba toho sledování, ne, a že to mělo lepší anebo horší jak minulý to období. Toto mi v dnešnej dobe ničí mentálne zdravie. Jo, toto že jako je to napríklad... sleduješ a teď najednou vidíš, že 3 videa byly tento týden horší než 3 videa minulý týden a jo, jasný. Takže až vím, teraz že to tam je, ale jakože nějakým způsobem na to jako nenahlížím. No. Ale to je možná proto, že já ten YouTube nemám jakoby main věc. Jo. No. Chápem. Takže hovorím, fakt iba asi v dnešnej dobe som taký, že keď vydám nejaké video, kde možno mám očakávanie, že že toto by mohlo byť super a potom vidím, že je to slabšie, tak som sklamaný, že že ako proste som taký, že toto. Ale ako nikdy som nemal potrebu, hovorím, ako decko ešte predtým proste nejak to hrať na čísla. Ja som sa proste bavil a bavilo to aj ľudí a proste to vyrástlo napokon do tohto. Čiže... Jo, a to je člověče zajímavý, no. To ti tak jakoby ten YouTube úplně jako podkládá takový jakože pocity úplně jakože hele, teď tady máš prostě horší sérii videí, než jsi měl jako minulý týden, no. To presne, my to tam na Twitchi jako nemáme, že jako, že by mě vyloženě jako došla statistika, hele, v tuhle dobu v pátek tě sledovalo daleko víc lidí a psalo ti vlastně jakoby daleko víc lidí, takže máš vlastně mrtvej stream, dá se říct, a takhle ti to jakoby prostě podsouvají. To je zajímavý, no. Jako, vím, že to tam je, jako... ale já na tom YouTube na to nenahlížím, no, nějak jako... V dnešnej dobe, keď už trošku viac riešim tie financie, tak hovorím, dokáže to byť demotivujúce, keď máš fakt video, že napríklad myslíš si, že že toto bude super a potom vidíš, že 10 z 10. Že akože je to najhoršie za posledných 10 videí, tak si taký, že že zajtra nebudem mať na toto na jedlo, vieš. OK. No, počkej, já jsem chtěl tady ještě navázat přímo na to. No, viděl jsem, že máš 3 YouTubeový kanály, svůj hlavní, pak si tam měl klipovej a pak takový druhý vedlejší od toho tvýho mainu, kde přidáváš, když to jsem viděl, hodnocení proma, něco takového, ty SBCčka. No. Teraz sa to akurát bude meniť, teraz len random, v rýchlovke len vysvetlím. Mám hlavný kanál, kde proste dávam FC a futbalové proste videá. Mám druhý kanál, to Fuzzy Extra sa to volá, tak tam dlhodobo riešim content, hlavne, čiže futko, proma, SBCčky a teda. Áno, každý deň, ale teraz to budem meniť, lebo mal som presne ten tretí kanál, čo si povedal, ten Fuzzy Clips, tak tam som dával všetký ostatný content, ktorý sa nezmestil na hlavný. Čiže aj nejaké openingy som tam dával a tak ďalej, čo už proste nešli na hlavný, tak som to dal na tretí, hlavne videá zo streamov, proste ako postrihané. Ale YouTube mi ten kanál zabil. Vyslovene teraz v lete, zo dňa na deň, proste ten kanál úplne že zomrel, ale že kompletne, že v
vtedy videá proste mávali, ja neviem, 3000 až 6000 napríklad, alebo aj trošku viac. A potom zo dňa na deň sa stalo, že v štatistikách to vidím v Analytics, že mám tam 95% ľudí sú odoberatelia, čo sledujú tie videá. Čiže proste vyslovene ten YouTube nepošuje tie videá i ľuďom iným ako odoberatelia toho kanálu. Predtým vlastne ten kanál žil na tom, že nemali tam ľudia odber, ale poznali ma z hlavného kanálu, tak na to klikli. Takže neviem prečo, proste sa to hovorím, zo dňa na deň to zomrelo a teraz bohužiaľ ten Fuzzy Clips proste, no, skúšal som to a nič proste sa nezmenilo. Písal som na YouTube podporu, nič. Takže ten budem teraz proste asi kašlem na ňo a založil som nový kanál a to je Fuzzy Plus a tam mám v pláne prejsť s tým ultimate contentom, čo robím teraz na Fuzzy Extra. A ten Fuzzy Extra, ktorý už mám vybudovaný, tak využijem na extra content, ako je napríklad pack openingy, videá zo streamov, z iných hier a teda. To je môj aktuálny plán. Tak len aby som to upresnil, hej, nechcel som tu japovať 10 minút, ale ako takto to mám teraz. Čiže mám 4, ale ten štvrtý proste je mŕtvý, no. Proste ho doslova fakt ho zabil YouTube. Že tě tak jakoby ze dne na den prostě jako odstřihnou z ničeho nic. No, já teda to vím, nechápem. že na YouTube funguje to, že jak tam jsou ne úplně nově ty shorty, ty už jsou tam díl, ale když prej vydáváš na YouTube hodně často shorty, tak tě to nějak zařadí do nějakého shorts kanálu a tvoje jakoby videa na tom kanále nějakým způsobem jakoby umírají, protože se to nedoporučuje. A doporučují se ty shorty, ze kterých asi pravděpodobně není tolik peněz, si myslím. A to je prostě něco nějakým způsobem s tím algoritmem a že to tak jako normálně na YouTube jako funguje. A já jsem to spozoroval, že jsem to fakt jednu dobu jakoby jel, ty shorty. A ty moje videa, co jsem tam jakoby vydával z víkendovek a tak podobně, tak neměli ani zdaleka jako třeba měli poloviční dosah, dejme tomu, jo. A vlastně ani jsem jako nevěděl proč a tohle jsem se dozvěděl, že vlastně to je jako i takhle. To je jako zajímavé, že prostě funguje třeba něco, že si něco třeba zaplatíš, nějaký jako lepší členství, nebo prostě to má každý stejně? Teraz čo myslíš, akože nejak? Dejme tomu, že chceš vydávat YouTube videa a i ty shorty, ale vlastně nechceš, aby ty videa ti umíraly na úkor shortu, takže existuje si nějaký předplatný nebo nějaký jako lepší ověření. Prostě všichni to mají stejně, že prostě, hele, budeš tady vydávat prostě několik dní po sobě teda shorty, tak počítej s tím, že vlastně tvoje videa nějakým způsobem jako umřou. To tak jako mají všichni, jo? Jo, ten algoritmus je rovnaký pre všetkých. Jediný rozdiel môže byť, keď si fakt nejakým 10 miliónový youtuber, tak tam môžeš proste, máš určité kontakty a môžeš niečo riešiť. Hej, keď niečo sa ti stane s kanálom. Ale proste napríklad hovorím, s tým tretím to nebolo ani so shortami spojené vôbec. Ja som tam ani nedával shorty, ani nič. Proste doslova, vyslovene si to pamätám, to bol nejak august. Zo dňa na deň proste skapalo to. A odvtedy proste už som to nedokázal naštartovať naspäť. Čiže to neviem. Ja hovorím, nemám na to vysvetlenie vlastne, že ja som podľa mňa neurobil ani nič zlé, ani nič so shortami, nemám na to vysvetlenie proste. To je proste YouTube, no bohužiaľ. A potom aj som písal na podporu, ale proste tam ti nepomôžu, keď nie si vyslovene fakt akože nejaký gigantický YouTuber, ktorý má kontakty, lebo tam si píšeš s botom proste. Bohužiaľ. No a co se týče třeba streamování, protože vím, že občas tě tam jakoby zahlídnu, když si otevřu jakoby večer YouTube, takže tě tam vidím live. Byl vždycky jakoby YouTube tvoje priorita, že i streamování jakoby bude patřit prostě tvýmu hlavnímu kanálu, nebo že si přemýšlel třeba dejme tomu o Twitchi, byl tam nějaký ten Kick, že jo, byly tam nějaký to Trovo, nějaký ty dealy a tak dále, tak byla třeba nějaká jakoby nabídka z těchto jakoby platform, nebo přemýšlel si někdy jakoby o Twitchi tam streamovat? Jo, vysvetlím. Môj prvý stream bol fun fact na Twitchi v roku 2013. Tiež Minecraft, kde som mal že 3 divákov alebo niečo. Potom som sa na to úplne vykašľal a nestreamoval som že nikdy. A potom, čo si tak pamätám, tak som sa dostal k streamovaniu na YouTube, keď už som točil FIFU, tak som tuším FIFU 16 ako prvú začal potom streamovať priamo na YouTube. Lebo proste mi to prišlo, že easy, že však mám tu nejakých divákov, tak proste to dám, pôjdem live proste. Hej, vtedy sa dalo ísť live na tej PS4 cez to... Áno, share button. Tuším, že aj ty si to používal. Áno, presne tak. Ja si pamätám, že som ťa ešte vtedy sledoval. No, takže to som vtedy skúšal a proste som tie streamy dával fakt iba, že keď som mal čas, tak proste for fun som nejaký stream hodil z nejakého pack openingu alebo niečo také. A až neskôr som sa do toho pustil tak viac, že proste budem streamovať častejšie, nejak pravidelnejšie. A s tými akože ostatnými platformami nemal som dôvod prejsť inde, keď už proste som takto začal, že na YouTube, tak som nemal moc veľký dôvod.
Jediná výnimka bola, keď bolo teda Trovo, tak tam mali veľmi, veľmi zaujímavý ten monetizačný systém. Ja som nebol partner, nemal som vyslovene, že zmluvu s nimi, tuším, že Gudu mal, ak sa nemýlim napríklad, že s ním som to riešil. Takže ja som napríklad nemal, že zmluvu, ale mali tam proste taký zaujímavý monetizačný systém, že podľa hodín a podľa toho, koľko divákov ťa sleduje, tak ti to proste ako dávalo nejaký garantovaný príjem. Tak som si povedal, že tak to skúsim, že ako pôjdem tam, skúsim to. Tuším, že som tam bol nejak necelý rok, alebo rok už to možno bolo. Tuším, že to bola FIFA 22, ak si dobre teraz pamätám z hlavy. Tak tam som jedine skúsil to kvôli tomu, že ako fakt to bolo finančne, to bolo zaujímavé. A nemal som, hovorím, ani zmluvu, proste len celkovo ten monetizačný systém tam bol fakt, že atraktívny. A potom to zmenili kompletne, jo, pochopiteľne, došli peniaze, tak nebolo to udržateľné, zmenili to a ja som si potom zase teda vyhodnotil, že dobre, že ako skúsil som, asi to pre mňa nemá veľký zmysel, na tom Trove som mal vždy trošku menej ľudí, no veľakrát aj o dosť menej ľudí, ako napríklad na YouTube, takže proste opäť, kým nepríde fakt niečo mega zaujímavé, že OMG, toto mi fakt stojí za ten prechod, tak nemám dôvod, lebo proste tu mám tú komunitu a je mi to aj jednoduché, že nemusím ísť na iné platformy, proste všetko je tam, všetko nájdeš tam, decid. Pomáhá to tomu kanálu, jakoby, když tam nějakým způsobem pravidelně jí streamuješ? Nebo je to třeba něco, jak s těma shortama, že třeba najednou jsi jako streamovací kanál, nebo na to nemá vliv? Na to nemám to ničím podložené. Moja domnienka je, že je to blbé v tom, keď napríklad vydáš video a potom pár hodín na to ideš live, tak to video je vlastne trošku akože zahmlené tým, že proste vidíš, keď odklikneš kanál, že je live. Čiže to video to môže potom zle ovplyvniť, to nové napríklad. To je jediné, čo si tak všímam, že potom keď som live, tak proste to video spomalí v tých analytics. Ale napríklad pomáha streamovanie veľakrát v rámci odoberateľov. Že proste, keď máš fakt nejaký veľký stream, kde máš veľa ľudí, nejaký veľký nahypovaný pack opening alebo niečo, tak ťa dokáže cez ten stream objaviť dosť ľudí. To som tak akože spozoroval. Že napríklad na Twitchi mám pocit, že je to také viac uzavreté, tá komunita, a na YouTube mám pocit, že keď máš fakt nejaký zaujímavejší stream, tak sa to viac odporúča na tej homepage. To je môj pocit, čo mám ja z YouTube streamu. Ono záleží právě, jestli tě ten Twitch jakoby doporučuje na té hlavní stránce, no, protože tam většinou lidi neskrolují tak jakoby dlouho, takže pokud jakoby nemají u někoho saba, tak pak jsou tam ještě jakoby teda saba follow, tak pod těma followama je jakoby řádek a tam jsou ještě potom další ty ikonky, profilovky dalších streamerů a tam se to tak jakoby mění. A nebo máš lištu, kde máš prostě nové obrazovky a tam sliduješ mezi těma partnerama, dá se říct. Já mám jakoby to štěstí, že vlastně s tím Twitchem už jsem tam nějak jako na té hlavní stránce jako delší dobu, takže to mi jako hodně pomáhá vlastně. Ale když jsi jakoby novej, tak je si myslím, že jako hodně těžký se jakoby dostat na tu jako page, aby tě tam ten Twitch jako doporučil. Když už tě někdo najde, tak si myslím, že dost často tě tam bude mít v těch i nesledujících jakoby kolonkách, takže tam tě vždycky jako teoreticky může rozkliknout. Ale vyloženě jinak asi jakoby museli jít jakoby napřímo, no, že vlastně, když by neviděli tvůj stream, tak vyloženě musí prostě zadat buď to přes hru, nebo přes kanál mluvící česky, anebo čistě přes tvůj jakoby nickname, no, takže v tomhle případě si myslím, že to je asi jako ten Twitch složitější tam prorazit. Ale zase za mě ten Twitch je jakoby víc streamovací platforma než ten YouTube, no. Jo, ako ja by som to len tak v krátkosti zhrnul, akože môj pocit je taký, že na YouTube je podľa mňa možno ľahšie, povedzme, vyletieť, v tom zmysle, že ty môžeš proste propagovať svoje streamy aj tými videami a shortami, že proste robíš na tom YouTube kanáli niečo, máš už nejakú divácku základňu a potom vlastne môžeš hodiť aj ten stream a ten sa dá aj trošku ľahšie podľa mňa odporúčať novým divákom, ako napríklad na Twitchi. A Twitch zase môže byť podľa mňa lepší pre čisto, že streamerov, ktorí chcú fakt len že streamovať a majú tam nejakú komunitu. Tak si myslím, že tam je lepší chat, by som povedal, napríklad. Na Twitchi. To je moja domnienka. Hej, na Twitchi. Jo, na Twitchi je určitě lepší chat. Já jsem občas rozkliknul ten YouTube a říkám, ty vole, jak to někdy může vydržet, ty vole. Ja niekedy, keď mám nejaký taký stream, že mi tam príde veľa nových ľudí, tak ten chat je taký, no, že... Ten Twitch je taký dospělejší, si myslím, no. Asi hej. Alebo proste celkovo by som povedal, že na Twitchi máš proste trošku viac asi prepojenú tú komunitu, že ti tam proste chodia tí stáli diváci a chápu tie inside joky a takéto veci. A to by som povedal, že je rozdiel ešte, no. To určitě, no. Co se týče třeba spolupráci, tak by mě zajímalo, je nějaká spolupráce, na kterou jsi jakoby
hodně pyšnej, že třeba tahle značka s tebou jako spolupracovala a na druhou stranu je jakoby spolupráce, kterou by si teďka už jakoby nevzal, nebo která ti vyloženě nějakým způsobem třeba dejme tomu uškodila a nechceš prostě už s ním mít jako nikdy nic společného? Rozmýšľam. Ako ja som nerobil, aspoň si nepamätám takto z hlavy, s nejakou fakt, že gigantickou firmou, že ja neviem, nejaký mainstream, že, že to bol môj sen, že som si splnil sen, že som s nimi mohol robiť. Neviem, ako napríklad, čo teraz tak mám dlhodobú spoluprácu, tak s ktorou som spokojný, tak je Ergol, to je vlastne ako proste Športovní e-shop vybavení. a áno, proste obchod s športovým vybavením. Tak s nimi sme už mali aj pár akcií, že napríklad som išiel do Bratislavy, do ich predajne a mali sme tam s fanúšikmi proste meet and greet a že sme hrali FIFU spolu s nimi a tak ďalej, tak ďalej. Čiže to je napríklad taká spolupráca, čo mi príde, že je super pre obe strany, že už mi to príde také prirodzené a je to aj dlhodobé. Takže ako za ňu som napríklad že rád, ale neviem si fakt spomenúť takú, že nejakú fakt, že top niečo, že by som si nejak že splnil sen, že wow, že toto bola proste ponuka, ktorá prišla, že som to proste hneď prijal. To si úplne neviem takto Tak může spomenúť být z jako hlavy. finančně zajímavá. Nemusí být úplně jako, že co seš Hej, nejpišnější, ale byla třeba dobře zaplacená, dejme tomu, no. Neviem, ktorá bola taká dobre Že chtěli zaplatená. třeba málo věcí, ale dali prostě jakoby v tom období jakože dost peněz do toho. Akože mal som na coiny také spolupráce, kde Tomu proste jsem se chtěl taky dostat, no, OK. Jo. Mal som na coiny v minulosti také spolupráce, kde proste oni sa fakt, keď máš proste trošku väčší kanál, tak sa o teba bijú tie coinové To dnes mi dochází třeba 8 žádostí během týdne, no. Já už to nestíhám jakoby házet do toho spamu, no. Jo. Ja mám aktuálne napríklad za MMOXP a tiež mi chodí proste aj počas tohto aktuálnej spolupráce mi chodí proste miliarda a chcú proste mi dať lepšiu ponuku a tak ďalej. No tak v minulosti akože sa mi stalo, teraz neviem, ktorá to bola firma, nechcem povedať radšej, aby som niekomu neškodil alebo niečo. Neviem teraz, ktorá to bola, ale viem, že mi prišla šialená ponuka od nich. Že to bolo crazy, že to bolo proste akože šialená suma. Som si povedal, že to sa podľa mňa pomýlili alebo niečo. Tak som to prijal, že ako, že dobre, že môže byť. Ako nepovedal som im v tom maile moje nadšenie, ale proste, že dobre, že ako prijímam. Tak som to tak zobral. Jako můžeme se domluvit, kluci, jako no. Áno, presne, že ako, no, že možno ešte 100 naviac. A za tím monitorem tam 2 metry ke stropu, jakože, co si děláte prdel? No. Takže ako prišla mi od jednej firmy takto na coiny, fakt, že neodmietnutelná ponuka. A tam mi vydržala krátko, už neviem, či to boli 3 mesiace, 4, možno pol roka maximálne. Fakt si nepamätám už, ktorá to bola stránka, ale bolo to pár rokov dozadu. A proste potom to aj zrušili kvôli tomu, že asi čakali viac. Ako, jasne, hovorím, jasne. podľa mňa si to nejak zle vykalkulovali, nechápal som to proste. Takže som to vykešoval a tak, no. Tak ale ako, zaplatili všechno jako to, co slíbili a... Áno. Takže to bol iba taký akože, no, cash grab, hej, ako. Jasný. Takže jasný. to je také napríklad, akože, čo som mal, že nejakú atraktívnu, ale okrem toho si takto z hlavy teraz neviem spomenúť na nejakú fakt ešte okrem tohto, čo som povedal. A teď momentálně máš nějakou spolupráci s tím CoinSellingem? Áno, mám z MMOXP a tam máme už dlhodobú spoluprácu, už neviem koľko s nimi som, možno že už rok a pol a vravím, chodia mi stále aj proste iné ponuky, aj lepšie zaplatené, ale proste ja viem, že to sú presne takéto jednorazovky, že oni ti proste dajú veľa, potom zistia, že aha, asi sa nám to úplne neoplatí, že nepriniesie to toľko klikov a kúpení tých coinov, tak ti to potom zrušia, takže radšej som proste takto so stabilným týmto a tak, to mám ako taký. Jak se k tomu jakoby stavíš tomu coinsellingu, nebo třeba tvoji diváci, když jakoby přes to nakoupí, chodí ti dejme tomu nějaký zprávy, že hele, nakoupil jsem tady přes tvůj link a tak dále, ale mám bán. Já vůbec nevím, jak to teď jakože funguje, jestli to jakože hodně řeší ta EA Sports, ale dokážu si představit, že asi jo. A dejme tomu, furt je to riziková jakoby věc promovat něco, co prostě je dost možný, že třeba dostanou ty lidi jako ban, tak jak se k tomu jakože stavíš? Jo, ja teraz poviem niečo, čo by som asi nemal, ale ja doslova mám v tej reklame, v tom videu proste, čo je pred mojimi videami s tými coinami, tak ja tam mám doslova na konci, že neviem teraz presne, čo tam hovorím, ale na najnovšom videu by si to našiel, že dávajte pozor, lebo je tam riziko banu. Ja to tam doslova spomínam v tej reklame, aby som bol aspoň trošku transparentný s divákmi, že nesnažím sa tu hrať, že kúpite si coiny a proste nič. Proste, že kúpte si miliardu coinov a let's fucking go, cez môj kód, hej? Takže ja to reálne v tej reklame mám a oni keďže
nie sú Slováci, tak tomu asi nerozumú. Takže mám to vyslovene v tej reklame, aspoň spomenuté na konci v rýchlovke. A vždycky, keď sa ma napríklad na streame ľudia pýtajú, na streame mi najčastejšie chodia otázky ohľadom toho, že keď proste kecáme s chatom, tak sa ma na to pýtajú. Ja som vždycky akože transparentný, že im proste poviem, že je to riziko. Hej, že keď chceš kúpiť coiny, tak si kúp, ja neviem, radšej, 200-300 tisíc a potom napríklad o mesiaci zas kúp ďalšie, ako keby si mal kúpiť 1 000 000, alebo 3 milióny, alebo niečo. Že to už im fakt neodporúčam, že to by som asi na tvojom mieste nerobil. Lebo áno, cítim tú zodpovednosť, že ako nechcem niekomu proste spôsobiť ban, nechcem mu dať proste, že ako falošné nádeje, že kúpiš si 5 miliónov coinov, je to výhodnejšie ako pointy a nedostaneš nič. Takže vždycky akože s týmto sa snažím byť transparentný. No. Ale hovorím, vôbec sa za to netajím. Je to akože solidná finančná pomoc môjmu kontentu, takže preto proste, preto to jednoducho prijímam túto vecičku. No mě právě jakože zajímalo, jestli fakt jakože lidi přijdou a řeknou, hele, i když tady máš ve videu tohleto, tak nevím, jestli to neposlouchají nebo ne, ale tak i tak ti jako napíšou, že prostě ti řeknou nebo tě zjebou za to, že prostě hele, podstrkuješ nám něco, za co jakoby dostaneme bána, i když to tam jakoby v tom videu je řečený. Já s tím jako reálně problém asi jako nemám, dokážu si představit, že za to jsou určitě jakože velice pěkný peníze, já s tím třeba mít spolupráci jakoby vůbec nemůžu, protože jsem v nějakých těch jako turnajích a ono, když jsi jakoby v tom Global Series, tak oni si tě dohledají a okamžitě prostě tě vymažou jako ze všeho. Teď ještě navíc jsem v nějakým jakoby tom Creator Networku, kde mi jako třeba posílají jakoby tu hru dřív, že jo, o 3 dny a o to jako nechci přijít. Takže taky bych jako to mohl přijat, ale nechci jít úplně do nějakého jako takového jako risku, ale rozumím tomu, že když to někdo má, on to tuším i Caster to má nějaký takový ty MMO něco, tak taky mi říkal, že to je jakože hezky výhodný a dokážu si představit, že to je jakoby pro člověka jako fajn příjem. Ale zajímalo mě, jak je to právě s tím prodáváním těch coinů a jestli to je nějakým způsobem odstupňovaný, že když tě chytnou poprvé, tak dokážu si představit, že tam je nějaký asi jakoby ban na transfer market. Po druhé, nevím, jestli nějaký zabanování celého účtu, nebo jak to vlastně funguje. Ono sa to menilo počas rokov. Teraz, ak sa nemýlim, tak to je tuším tak, no, že kedysi to bolo tak, že keď ťa prvýkrát chytili, tak ti zobrali všetky coiny, čo si mal v tej chvíli na účte. Takže proste si, ako keby prvýkrát ti to vlastne prešlo. Že ty si proste kúpil 10 miliónov coinov, minul si ich a zobrali ti proste na zvyšok coinov na účte. Nejakých 10 000 alebo niečo napríklad si tam mal. Tak toto bolo kedysi. Teraz myslím, že to funguje tak, že dostaneš ban na market, ak sa nemýlim. Hej. A ten neviem, či sa prenáša aj do budúcich FIF, to si nie som úplne istý, že či to vlastne zostane iba na tom danom ročníku. To mám taky dosť často alebo to ide ďalej. Na konci toho ročníku, že hele, mám ban na market, jestli mi to zůstane, já sám totiž nevím, jak to funguje. No, takže ale možná sa to resetuje, jako, nevím. To si nie som istý, hej, že či sa hento prenáša. A potom, keď ti to príde na to nejakým zázrakom znovu, tak už tam potom hrozí samozrejme aj perma, že akože na celý ten EA účet ti môžu dať ban. Takže z toho vlastně plyne, pokud lidi kupují coiny, ať je klidně nakupují, ale ať počítají s tím, že prostě je možný, že to takhle bude pryč, jak coiny, tak vlastně i peníze. Ja sa fakt snažím byť v tomto transparentný, hej, že ako nehovorím fakt ľuďom, že proste áno, kúp si tie coiny, tam daj ten môj kód a kúp si miliardu, že to sa fakt snažím nerobiť, lebo mne to proste tiež určité morálne hodnoty mi to nepustia, že ako fakt klamať ľuďom vyslovene. A koukal ses, jak se to teďka pohybuje, ty ceny těch jako coinů? To by mě třeba jako zajímalo, kolik je třeba za milión, jako. Za milión, neviem, či to je, nepozeral som to teraz poslednou dobou, ale myslím, že je to, nechcem povedať blbosť, nejakých typoval by som 200-300 eur, možno? Nie som si istý. Schválne sa pozriem. Lebo tiež ma to zaujíma, že jak sa to pohybuje teraz. Viem, že ono to išlo dosť dole, že ako na začiatku hry je to hrozne veľa a potom to proste rapidne ide dole. Tak to je, takže teraz už sa to... Pak ti hráči jako ztrácí... Pak ty hráči ztrácí na hodnotě, takže už to ty milióny nejsou tak jako vzácný. Schválne, jak to je teraz. Takže za milión máš v tejto chvíli... Jo, teraz už to išlo extrémne dole. Okay. Teraz už je to, píše mi to 62 eur za milión. 62 eur za milión, to máš... 62 eur, to je 1500, 1600 na naši. Jo. Ale hovorím, viem, že na začiatku hry to býva fakt, neviem, či 200, či 300 eur. Ono to teraz rapidne išlo dole zase za ten posledný mesiac a pol. Jo. Takže vlastne ty, ty vlastne té stránce aj ty coiny jakoby můžeš prodat, předpokládám, že?
áno, väčšina stránok takýchto typov Takže oni to ponúkajú aj budou ten prodávat odkup. za 1500, 1600 a koupí to od tebe za 1200 za litr, že? Asi tak pravděpodobně No, něco také. takového. OK. Jo. Ako s predajom coinov konkrétne nemám skúsenosť, že by som ja vlastne predával. Myslím, že som to nikdy neurobil. Viem, že Tak, to já ľudia taky ne. robievajú. Já jsem vždycky Viem, že to kupoval, ľudia a to byla robievajú. FIFA 16, to Basic Ronaldo, to jsem kupoval na eBay, ale to si skoupil člověče za 1000 si skoupil, já nevím, několik jako milionů, jo. On ten Basic Ronaldo stál v té době asi 6 mega a bylo nereálný ho tam z té Úplne, první divize prostě z toho grindu jako úplne iný dostat, market jo. to bol. Takže tam Úplne vždycky iný. šel jako na eBay za 40 € si to koupil a hodil si tam na trh nějakého bronzáka a byl si v pohodě, no. Jo, ja A si tam se to pamätám ani napríklad vo neřešilo, FIFA, popravdě, no. vo FIFA 15 si pamätám, že som išiel bomby, že som si kupoval coiny non-stop, lebo tam proste aj ku koncu tej hry proste to bolo už hrozne lacné. Že jednoducho viem, že bolo Team of the Season vo FIFA 15, tak som proste išiel bomby. Kúpil som si a išiel som si otvárať peky, lebo to bolo proste výhodnejšie 100-krát viac ako pointy. No jasně, to určitě jako je, no, jenom No. tam, když koupíš pointy, Bohužel. tak jako nedostaneš ten ban, že jo, tam ti za to EA Sports poděkuje, pak se ti ještě Samozřejmě. zasmějí, že jsi tam dostal nějaký 8-6 jako rated foldery a děkujeme, přijďte zás jako Jo. na dalším promu, jo. No, klasika. U těch coinů je to takový jako riskantnější. No, já teďka chatu ukážu schválně tvůj kanál a mě by zajímalo, je nějaký video nebo nějaká série, co máš, protože teď jsem zrovna nakliknutý na těch nejoblíbenějších, na kterým jsi jakoby, nebo na který jsi fakt jako pyšnej, že co se ti jakože povedlo. Protože nemůžu si nevšimnout, to první video, no, v oblíbených, 172 000 zhlédnutí, je ten FIFA 17 turnaj proti mně, to je Emerikson, jestli ho nepoznáte, Elite 321. Tak jestli tam je jako něco, co fakt jako seš na to pyšnej, jakože nějaká série nebo nějaký video, dejme tomu. Ešte teraz k tomu tvojmu, hej, čo som ťa stretol. To bolo neuveriteľné, to si doteraz pamätám. Ano, Ja to som jsem řekl taky tak 20krát, to je neuvěřitelné, OK. Ja som tam na férovku proste, som točil video, že idem skúsiť vyhrať turnaj o Tots Rudy, to bol? Ano, Tots Rudy. jo. Normálne na videu fakt nič nebolo dohodnuté s Eme vám to tu proste potvrdí. Úplná náhoda, proste točím video a zrazu vidím, že však to je Eme. Ano. To koho som stretol. To bylo i nějak dopoledne, Takže... tuším, ne? Myslím, že to nebylo ani nějak áno, jako do obeda. večer. Bolo, to svietilo slnko vonku, ja viem. Ja si to pamätám doslova vizuálne. Jo. Úplne, že extrém. Potom som ti písal, tuším, na Facebook. Ano, na tu stránku si mi psal, ano. Áno. Já To jsem bol totiž proste... nevěděl, já nevím, jestli jsi tam měl jakoby nějaký název, že bych poznal, že jsi vyloženě jakoby Čech nebo Slovák nebo tak, to už si nepamatuju, jak se tam jmenoval. Možná jsem to potom viděl, jak naběhl výsledek s těma coinama, co jsi jakoby viděl za ten zápas, tak pak jsem viděl, že aha, to může být Čech nebo to může být Slovák. Ale došlo mi hnedka upozornění, já jsem to ještě měl nastavit na telefonu a teď jsem viděl, že mě někdo jako píše. Ja som, myslím, že som nemal v názve. Ja som sa tuším volal nejak FC Bystrica, to mám aj doteraz. Jo, takže neviem, či ti došlo, ano. Neviem, či ti došlo, že či to je Slovák, akože... Je to možný, to Ja tam nemám nikdy žiadne SVK alebo SK, takže... Ale ne, tak jako nevím. Podle tohohle z toho FC Bystrica bych jako poznal, že jako by jsem hrál proti Slovákovi. No, jo, takže to bolo ako... ten zápas, to bolo nejaký třeba 6-2, něco takového? Tuším, že to bolo dlhú dobu tesné, už som milión rokov nevidel to video, ale tuším, že som sa fakt, že držal a potom som prehral, neviem, či 5-2, nejak tak, nepamätám si už. Ale tuším, že som sa držal dlhú dobu, aspoň tak mám v hlave zafixované. 5-1 som to dlho nevidel. Skončilo, 5-1. No. 5-1, dobre, tak som si trošku pridal. 5-13 na střely, ty si měl 3 na bránu, já jsem měl 7 na bránu, ale z toho jsem dal jako 5 gólů, to jsem byl jako dobře potahanej člověče, jako no. No, ty si tam mal tuším nejakého Ronalda, nie? Alebo už niečo také, mal si proste šialený tým. Krásnej tým, člověče, já to tady klidně jako ukážu i chatu. A ja som mal tuším potom Suáreza, čo si tak pamätám, Slavy. Tak, jde na to, jo. Basic De Gea, Basic Smalling a pak tam byla ta challenge na to, mít tam 3 silvráky. Samozřejmě jsem měl ty nejdražší, jo. Šlup, Amarty a tady tohle z POčko z Hull City si nevybavuju. Potom Kanté, potom Hazard, nějaký flashback Torres, Totti Ronaldo a flashback David Luiz, ten byl skvělej na tom CMku. Jo. Ja viem, že ty si mal proste God Squad akože oproti mne, že ja som tam mal, tuším, potom Suáreza a mal som tam nejakých random silvrákov, že som nekupoval nejakých drahých, tuším. To si tak len pamätám teraz z hlavy.
No, Takže tak, no, takže je tohleto video jakoby to nejvíc, na co jsi pyšnej, nebo je tam ještě nějaká, dejme tomu, jako série? Jestli Mm, tam je nějaká ako, oblíbená u tebe přímo, co neviem, se mne ti sa, dobře točilo? čo si tak akože spomínam tak z hlavy teraz, tak ako veľmi ma bavilo točiť kariéry, vo FIFA napríklad 19, som točil kariéru za Barcelonu, dlhodobú sériu, takže to si také pamätám, že bolo obľúbené u ľudí. Neviem, že čo také by som ešte spomenul ako také najobľúbenejšie, že na niečo, na čo som pyšný. Ako určite tam boli nejaké také špeciálne videá, že som robil, neviem, nejaký špeciál za niekoľko subs alebo niečo také, kde som sa fakt s tým vyhral, napríklad v edite, ale teraz z hlavy mi to fakt nenapadne. Musel by som sa aj pozrieť cez kanál, aby som ti povedal, že, že toto napríklad, ale... Jako draftů je tady hodně, to jakoby... Drafty, no, tie išli kedysi zpátky. veľmi. Ty byly jako výborný. Pak tady máš ty battle, pak tady máš Omeglečko, člověče, tady máš. Jo. Tak openingy. Ale draft je tady jako asi nejčastější. Čo by som spomenul, na čo som možno ako pyšný, alebo proste to je také pre mňa fakt možno jedno z najviac ikonických videí na mojom kanáli. Neviem, či tam ešte je, neviem, či ho náhodou neodstranili kvôli copyrightu. Ja som tam totiž použil jeden copyright song, takže neviem, či tam ešte je. Bolo to tiež jedno z najviac sledovaných videí a bolo to, keď mi padol Team of the Year Ramos vo FIFA 19 zo 7,5 kapeku. Neviem, či to je vôbec na kanáli. Či to náhodou fakt neblokli. Lebo viem, že som tam nemal z toho žiadne peniaze. Padol mi 97 plus toty v 7,5 kápeku. Jo, tak to bude asi ono. 60 000 zhlédnutí, ano. Jo, tak to je proste, to je jedno z takých, čo mi tak ešte napadne, že to je proste ďalší nejaký šialený moment, čo sa udial. Trošku som sa tam vyhrial aj s tým editom. Proste malo to taký vibe jednoducho celé to toty pre mňa, že to si tak pamätám, že